Teraz som si dal iný potenciometer, ktorý som našiel doma. Som ho pozapájal do PLCčka a spravil som si taký program, že keď s týmto potenciometrom si budem nastavať hodnotu, som si dal aj tak, že taký hlavný impuls z toho do analogového vstupu, a tu si napríklad nastavím na, dajme tomu na 7 s týmto tlačítkom. Keď budem stlačať, tak sa mi tam bude zobrazovať, koľkokrát to stlačím. Keď dosiahne hodnotu 7, sa mi to automaticky zopne. A buď keď nastavil som to buď takto, že keď toto stlačím, tak mi to resetne, alebo si to resetnem aj na paneli. A môžem si to nastaviť na hociakú hodnotu. Ja som si to dal, že maximálne si to môžem nastaviť na 20. To je maximálne, čo som si dal. Aj tak viac toho nebudem nastavovať. Dajme tomu na 4 nastavím 4 kliknutia. Raz, 2, 3, 4. Zopne sa a svieti. Stlačím ešte raz, tak to resetne. A teraz môžem 4 stlačiť a zoplo sa to. Tak takýto jednoduchý programik s týmto potenciometrom a analogovým vstupom.